radosti, toľko radosti pohromade, to už hádam dlho nebolo medzi ľudom pospolitým. Naša radosť preto, lebo ste toľkým záujmom poctili túto dnešnú seansu na pomoc postihnutým. No a vaša radosť akiste preto, že viete oceniť tento náš revolučný čin, ktorým dnes ideme prinavrátiť zničené duševné zdravie všetkým, čo sa odnaučili veriť vlastným očiam, ušiam a vôbec orgánom. Celú seansu povediem pod vlastným odborným dohľadom ja sám, avšak za výdatnej asistencie konzília, ktoré cení poslucháč staré ešte počuje však, skladateľ, aranžér, klavirista a vôbec vedúci tohto poradného zboru pán Alois Bouda, flautistka pani Viera Rašková, huslistka slečna Ksenia Berková, violista pán Peter Šesták a violončelista pán Peter Profán. Skrátka, päťčlenné komorné kvarteto, jedným slovom, komorníci. Teraz už, milé poslucháctvo, zostaňme verní nášmu liečiteľskému zámeru. Zaujmite relaxačnú polohu. Tak, no to je príliš, Adam. Tak, presvedčte sa, že vás nikto a nič nemôže vyrušiť. Hej? Jeden. Dva. Tri. Kto chce, môže zatvoriť oči. Kto nie, aj tak nič neuvidí. Ocitli sme sa totiž uprostred noci. Tej najdlšej z najdlších. Mágia začína pôsobiť. Noc má svoju moc. A moc má svoju noc. Už je pozde, milý drozde, volať o pomoc. Každý vie, kto nie je hlúpy. V noci sa najlepšie lúpi. Každý si môže byť istý. V noci sa určite najlepšie čistí. V dejinách násilia stále sa čistí. Čistili nacisti aj stalinisti. Čistili v mene dôvery. Diktátori a fíreri. A naši víťazi tiež bez záruky čistia a čistia s tvárou nevinnou, potom si umýjú špinavé ruky niektorí mydlom a niektorí solvinou. Kto sa to vážený diví, že čistia priam ako diví, veď ste ich pri dennom svetle pustili k vedru a k handre a k metle. V dejinách násilia stále sa čistí, čistili nacisti aj stalinisti, čistili v mene dôvery, diktátori a fíreri, a naši víťazi tiež bez záruky čistia a čistia starou nevinou, potom si umýjú špinavé ruky niektorí mydlom a niektorí solvinou. V Národnej hrade sa zotmelo, táto noc nebude krátka. Vy už viete, kto sem tam sledoval naše televízne vysedávania, ten vie, že tá noc, hodná pre seanse a temné sily, neprišla len tak z ničoho nič. Mnohí nadaní vyvolávači a špiritisti na slovo vzatí museli vyvinúť riadne úsilie, aby sa napokon výsledok predsa len dostavil. Tri ďalšie songy, ktoré vás vyliečia, predovšetkým z ilúzií, ospevujú práve najväčšie z hviezd na našom liečiteľskom nebi. Hviezda prvá. Pán minister dopravy a spojov navracia nás do čias striedných bojov. Dosiahol však pokrok aspoň maličký. Narušenie
netreba mu rušičky. Ako ide na vec, to sme videli. Komuže tú strednú vlnu pridelí. Pondelok bude už od rána vysielať rádio Havana. Na obed určite príde vhod, slobodný vysielač už horod. V sobotu ladí každý chatár, Family Station Ulaanbaatar. A po ňom sa prihlási stanica, závislý rozhlas Matica. Dobrý deň, vážený poslucháč, smelo a voľne si vybrať ráč. Nik veru dlho nepospí si, máme tu predse dobe spisy. A po nich program, čo sa cení, listujeme si v poučení. A skôr než nás uspí sladký sen, hovorí súdruh Kim Ir-sen. Pán minister spojov baj dopravy ochotne nás do Európy dopraví. V Európe bude nám s ním, hej! V Európe, nie však v slobodnej. Hviezda druhá, zdravotne veľmi dôležitá. Ako nám správy pravia na ministerstvo zdravia, konečne prišla kontrola, dlho tam nejaká nebola. Kontrola vzala to od hora, výsledok Soboňa Gomora. Na čo nám lieky, na čo nám injekcie? Pacient nech je rád, že vôbec žije. Veď najprv bolo potrebné zariadiť pánovi Williamovi luxusný byt za štátne. Pokiaľ nás pamäť neklame, mali to vo volebnom programe. A takto to určite zostane, dajú to tam aj dnes. Veď šéfom ich volebnej kampane je ten istý Williams. Prijal pár poradcov, veď dobrá rada sa cení. Kde zobrať peniaze? Zavrieme pár oddelení. Priateľom z úradu priznáme vysoký plat a prístroje kúpime od firmy, ktorú má rád. Pokiaľ nás pamäť neklame, mali to vo volebnom programe. A takto to určite zostane, dajú to tam aj dnes. Večer o mi volebnej kampane je ten istý Williams. Prečo by dvíhal platy sestričkám? Peniaze minul pán ex-minister sám, doktorom radil sám sa kolega Trump. A pre chorých platilo uzdrav sa alebo skap.
pretože pokiaľ nás pamäť neklame, mali to vo volebnom programe. A takto to určite zostane, dajú to tam aj dnes. Šéfom ich volebnej kampane je ten istý William S. Denne sme obdivovať mohli všetci jej milý hlas a úsmev nevinný. Bývala ministerkou rôznych vecí, práce a žiaľ aj rodiny. Hoci je momentálne trochu v tieni, no pritom kroku dozadu. Tá pani nezabudla na odmeny pre ľudí svojho úradu. A ako sociálne cíti ex-ministerka rodiny. A nevravte, že je to v háji, veď ona myslí na iných. Zaznejte predvolebné zvony, rozdala 4 milióny, tak ocente i nadanie a spomente si na danie. Každý deň nariekame, že sme na dne, že nemáme na lieky, na školy. No keď nám pred očami kto si kradne, tak to nás zdá sa nebolí. Ak na prsty sa dívať nemienime, pánovi L či pani K, to, čo nás neminie, si zaslúžime, zbytočná bude panika. A ako sociálne cíti ex-ministerka rodiny. A nevravte, že je to v háji, veď ona myslí na iný. Zaznejte predvolebné zvony, rozdala 4 milióny. Ach, nevravte, že je to šok, čaká nás lepší vče, raj šok. Treba však povedať, kým je čas, že naše liečebné postupy zďaleka nie sú ordinované len v lákavých podobách rumby, valčíka či tanga. Vážení, na trnisto kamenitej púti za zdravím treba, veru, neraz prehltnúť aj horkú pilulku. Od trúchlivej balady cez clivú kantilénu až po tragický príbeh zdanlivo nerozlučnej dvojice. Opäť sa uvoľníme. Na nič nemyslíme. Nikam nechodíme. Vrátime sa. Zostávame. Nikomu neotvárame. So zápalkami sa nehráme, alebo čo to tam máš? Telefóny nedvíhame. A ak, tak len také, čo nezvonia. Clivota, skepsa, márnosť svetská, vojdite do mňa a vyžente prehnaný optimizmus. Počúvajte tento smutný príbeh, bratia Slováci. Stalo sa to v našom dome včera, večer po práci. Sused Pitvajs prišiel domov, neviem, či mi uberíte. Zazvonil, no stlačil gombík, nie na svojom, veru, nie na svojom, ale na susednom byte.
otvoria sa dvere a v nich stojí pani Švarcová. Vy ste chceli vedieť, jak sa tá dáma zachová. No ako no, čože, sused Pitvajs, tuším ste si splietli dvere, no ale keď už ste tu, poďte ďalej. A tým pádom došlo ku nevere. Ten nervák, čo? A v tom, kto si prudko zvoní, pani zbledne, povie psst. Vonku stojí dáky chlapík, na gombíku drží psst. Potom skrútne kľúčom v zámke, stlačí kľúčku vrznú panty. To prišiel domov sused Švarc a pristihol ten párik in flagranti. Je drama. Ale už sa blíži záver tejto dojímavej poviedky. Sused Pitvajs hrdovraví, rád ponesiem následky. Áno, urobil som chybu, ale čo sa budúcnosti týka, dávam týmto nášmu domu k dispozícii mandát domovníka. A už len toto. Tak sa skončil tento smutný príbeh, bratia Slováci. Nasleduje poučenie, dúfajme, že postačí. Pozor páni na gombíky, a keď sa už tá chyba stane, vždy je dobre skontrolovať, či sú kľúče, tie naše kľúče, na tej správnej strane. Trošku opernú atmosféru by som prosil. Je? Dobre, nevšimol som si. Dnes v noci nám to jaksi nešlo. A tak mi Anča vraví k ránu. Počúvaj, tatko, miesto sexu. Založme radšej novú stranu. No a čo, stranu má Jožo, Paľo, Béla, tak či sme my horší snáď než oni? Ty budeš výkonný podpredseda, aj keď si zväčša nevýkonný. O, strana mia, každý tú svoju vzýva, občan sa díva a zýva. O, ako chutí moc vo vlastnom hnutí, tomu sa na Slovensku hovorí alternatíva. Mať stranu, to sa Anči páči, tú predstavu si nežne hýčka. Keďže ti, tatko, občas zahnem, môžem byť čestná predsednička, nie? No a sme len dvaja, to je málo, no. Priložiť treba líčko k líčku, kontaktovala Anča a Fera. No a dohodli si koaličku. O, strana mi,
tú svoju vzýva. A občan sa díva a zýva. O, ako chutí moc vo vlastnom hnutí. Tomu sa na Slovensku hovorí alternatíva. Tak sme sa v byte trochu stisli, aby mal miesto aj ten Ferry. Nádejný zväzok sa však začal rozkladať krátko po večeri. Ťažkal si koaličný partner, že príliš náročná je Anna. Tak od nás otrhol sa ten Fero. No a tak vznikla ďalšia nová strana. O, strana mia, Unia Aliancia, každý tú svoju vzýva a občan sa díva a zýva. A ako chutí a moc vo vlastnom hnutí, tomu sa na Slovensku hovorí alternatíva. A nakoniec tragédia najväčšia. Ako pre koho? Do parku za úradom chodieval Roman s Vladom, tam pod tým vládnym gaštanom sedával Vlado s Romanom. Ty môj kvítku medový, to se nikdo nedoví, čo povedal pod gaštanom Roman Vladovi. Vládli nám Roman s Vladom, sedeli pekne radom, a dnes mu Vlado do tváre huláka, kde sú doláre? Ty môj kvítku medový, to se národ nedoví, komu veriť, Romanovi a či Vladovi. Uzavrel s Vladom spolok náš vládny gynekolog, už je raz darmo, už je v tom, nemal sa spustiť s predsedom. Ty môj kvítku medový, to se národ nedoví, prečo skočil do náručia Roman Vladovi. Bude to psina, bude na nezávislom súde. Kto zvíťazí v tej dráme? No kto? Ten, kto nás lepšie oklame. Ty môj kvítku medový, to se národ nedoví, kto vie, či nájde pravdu volič radový. Ďakujem vám, milé prítomné pokusné diváctvo. Naozaj ďakujem, hoci možno nevyzerám. Váš bezmála burlivý potlesk, alebo čo to bolo, zvestuje nielen to, že máme úspech, ale aj to, že napriek našim liečebným kúram stále ešte žijete, a to tiež nie je málo. Alebo sa dokonca dá povedať, že sa dostavujú nebodaj aj konkrétne pozitívne výsledky našej seansy. Povedzte mi... Ja neviem,
padáte, pán kolega, na sebe nejaké pozitívne zmeny, alebo vôbec nejaké zmeny? Áno. Nechcem byť príliš osobný, ale aj ukázať sa dá? Tak neviem, či má zmysel. Poslucháči to stejne nebudú vidieť. Môžem komentovať, veľmi farbisto. Takže zmeny sa dostavili, hej? Tak ja si myslím, že aj. Hej. Takto, pomocná otázka, k lepšiemu? Čas ukáže. Čas ukáže? No, ale fárite sa tak, ako keby ste chceli povedať, ukáže pitva. A teraz vy. Nemáte taký nedefinovateľný dojem, subjektívny dojem, viete, že vám tmavnú šedivé vlasy, alebo, ja neviem, miznú staré jazvy? Ani nie. Nie? Tak ja toto nechápem. Ako to len ten Kašpirovský? No to mi zle vyšlo, viete, ja som nevie, že na tom mieste bude sedieť tam 18-ročná. No nič, tak to skúsim ešte, viete čo? Dietu. Dietu, to tu ešte nebolo. No samozrejme, dietu adekvátnu. Pre vás, pán kolega, čo sa už meníte, typujem, ja neviem, guláš. Hej, no, môže byť guláš. Pozor, veľmi špeciálny guláš, volebný. Iný žiaľ v našej dieži tu nemáme a pri premiérovom podávaní zaberal. Pozor, pri premiérovom podávaní znamená, že sme ho podávali na premiére, nie? Že by ho podával sám. Rozumiete? Toto je taká hra slovná. No a tuto mladej dáme... Pardon, zle ten recept čítam. No a tuto mladej dáme... ponúkneme kašičku. Môže byť? Áno, vy už aj voláte, prežúvate, to sa vám bude dobre pokračovať. Tak, no vidíte, vidíte, ešte som to len vyslovil a už to pomáha, ako sa len na mňa zazubila. To sú mliečne alebo 44? No, nie, to je jedno, to je jedno. Teda po konzumácii vám to bude úplne jedno, to vám garantujem. Kašička, hej? Vydatná. Teda najprv guláš, potom kašička. Z Fondu národného majetku, pochopiť. Tá kašička, dúfam, neprekáža vám, že ju varila myšička. Nie? Neprekáža? Guláš, kašička, noste na stoli. Do kotlíka nalejeme vodu. Najlepšia je rovno z potoka. A nasypeme v rece prázdnych rečí. A zmeriame to presne od oka. Namelieme hubou 4 kilá sľubov a k tým sľubom pekne pod vodou primiešame za hrst pod vodou. Už sa z kotla parí, už sa guláš varí, tiež sa volič hoduj do rána, len si nalož, len si riadne daj, no potom nevzdychaj, že ťa skrúca, že ťa preháňa. Buble guláš na plameňoch vatry, len ho kuchár ešte chvíľu dus. Máš v tom kotli všetko, čo tam patrí? Čo? No uhni, uhni na bok, ochutnám ten hnus. Ešte má doň prísť jed a nenávisť, blato sliny vyšmíka náš lč. Tu máš občan, náš gajzla mlč. Už sa z kotla parí, už sa guláš varí, tiež sa volič hoduj do rána, len si nalož, len si riadne daj, no potom nevzdychaj, že ťa snúsa, že ťa preháňa. Už sa z kotla parí, už sa guláš varí, tiež sa volič pri tanieri seď, len si nalož, len si riadne daj, no potom nevzdychaj, že ti praskol žalúdočný vred. Kašička, kašička, duplovaná porcia. Varila myška kašičku v privatizačnom kotlíčku.
tomu dala do korita, tomu do misy. Poslúchal si, hlasoval si, no tak vezmi si. Delila myška kašičku, Slávkovi dáme fabričku. A to by bolo pre noviny, sú to priveľké a nič to za to, no tak ju dáme jeho manželke. Nie? Máme ďalej. Aha, tlačiareň dáme Jožkovi, veď Jožko nám národ osloví. Dáme mu ju za korun, to je viac než dosť, veď sa patrí preukázať vďaku za vernosť. A berte si Ivko, Anička, kým ešte drží stolička. Ty dostaneš konzerváreň a ty cukrovár a za to nám dáš miliónik na volebný dar. Dobre? Varila myška kašičku v privatizačnom kotlíčku. Varila ju, delila ju, má však s nami kríž. Všetkým leží v žalúdku tá kaša, aj tá myš. Nie, dobrý, dobrý sú, fakt dobrý, ja som počul, no, fidlika. Viete čo, milí moji muzikanti, fidlikanti, to by som asi ani nebol ja, keby som vám, a to celkom mimo plánu, aj dnes nebol čiastočne priateľsky naklonený. V tejto chvíli sa to prejavuje tak, že z nášho celoročného výberu si aj vy môžete vybrať svoju, no, svoju obľúbenú. Čím odbúrate, myslím si, zo zdravotnej stránky väčšinu svojich muzikantských mindrákov. Sú takí. No, proste upevnite si duševné zdravie. Takže, kým mám dobrú náladu? Čo to bude? Vývoj klasiku! Počkaj, na ticho, ticho! Otrasná spoločnosť, vidíte to? Podajte im prst a chcú celú pesničku. Alebo koľko... Pán Bouda, takto, ideme od hlavy. Čo si vydáte? Pivečko. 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 Chladené. Pán Bouda, o skladbách, o hudobných skladbách teraz hovorím. Pivečko! Našu celoročnú televíznu tvorbu tu prezentujeme, na liečiteľov sa hráme, kazetu nahrávame pre náročných poslucháčov. Drahú možno aj. No, nie, no a nie, taká kazeta veď stojí... No, odkedy sa tu my dva naťahujeme, už každý vie, za čo stojí. Pivečko! Ruším koncert na želanie. No nie. Ticho! Ruším zrušenie. A na čo mám robiť? Taká je doba. Podvoľujem sa hrubému násiliu. Tak dobre, ale disciplinovane, hej? Pekne jeden po druhom. Tak, Jeruško. Tak nejakou moravskou lidovou by sme mohli. Moravskou lidovou. No, obávám se, že žádnou takovou v repertoíru nemáme. Ale máme, jak to, že nemáme? Lidovka je tady taky. A já jsem ji napsal, tak protože jsem ji já napsal, tak je to moravská lidová. Já jsem taky lid, ne? Pozrime ho, hej, Moraváka. Podrite. Dobré, dobré, no. Ksenia? A mě už zase zostal len ten zimný čas. No, správně. Ksenina, obľúbená. Má tam krásné solo, které ide strašně na nervy. Výborně. Hráme dámám na želanie a pánom len tak. Dostal Jano Bavorák u hája. Dostal Jano Bavorák u hája. Dostal Jano Bavorák s Bohom električka vlak. Dostal Jano Bavorák u hája. Pod
ťal Janko robotníkov, no a táto zrada vyniesla mu bavoráčik od kamoša Vlada. Čo obzúčite, no čo rýpete, nád si utrhači, povedal to predsa jasne, že mu jeden stačí. Hovorí sa pošušky uhája, hovorí sa pošušky uhája, hovorí sa pošušky, že s ním pôjde na fušky. Dostal Jano bavorák uhája. Súdruh Jano persona je nepodplatiteľná. Bavorák má kufor veľký, stratí sa v ňom keľňa, ale od takejto klebety ma veľmo srdco bolí. Teraz mám len jednu fušku, chodím na kontroly. Dostal Jano bavorák uhája. Dostal Jano bavorák uhája. Dostal Jano bavorák, robotníkov trafí šlak, ľuptákov si ho však uhája. Budeme si ovoľačo skôr zťahovať roletu. Ani sme sa nenazdali a už je tu zo. Keby len to, ale opäť sa nám chystá vládnuť. Co? No veď to, zimný čas. Už sa všetci tešia na tú parádu. Ručičky si posunieme dozadu. Už nás čaká teplá vec. Zimný čas je dobrá vec a tí, čo majú radi letný, počkajú si na marec. A! Opäť sa nám bude šmíkať v tom Madrico každý rok. Postavíme snehuliaka, budeme sa gulovať. Ani sme sa nenazdali, je tu svet a mraz. Už nám dupe za dverami. Čo? Ak to zimný čas. Už sa všetci tešia na tú parádu. Ručičky si posunieme dozadu. Už nás čaká teplá vec. Zimný čas je dobrá vec. No a tí, čo majú radi letný, tí čo? Počkajú si na marec. Už sa všetci tešia na tú parádu. Už sa všetci tešia, že zas ručičky si posunieme dozadu. Už nás čaká teplá vec. Boh vie, čo nás čaká, ale zimný čas je dobrá vec. A tí, čo majú radi letný, počkajú si na marec. Jasná vec. Tak a teraz, aby sme boli spravodliví, môžu si vybrať aj páni. Peter a Peter. Duo Peters. Aspoň tak si hovoria pri svojich účinkovaniach na svadbách a pohreboch. Dnes konečne vidíte ich v serióznej spoločnosti, frajeri. A dokonca s možnosťou vybrať si. Takže, profant? Obojako. Obojako. Pozor, no možno je to, ale my sa pohybujeme vo vyšších kruhoch. Vojensku máme, ale len o ministroch obrany. Dobre, takže tak to korigujeme. Šesták? Ja by som chcel takú skladbu, ktorú ani nemáme. Takú skladbu, čo nemáme, hej? Pán Bohda, čo s ním? Je ten človek normálny? Normálny, úplne. My máme aj to, čo nemáme. Ja som takú pesničku so Strasserom dal dohromady, ale nikdy sa nevysielala.
Jo, viem, ano, jasné, pravda, že... Takže, no, nie je to celkom tak, ako hente si želal, ale... Je to pesnička, ktorú hádam aj zverejníme. Je tu ten čas. Večer pána riaditeľa sa to volá. Tomu bývalému. A to už môže byť jedno. A ten nový nevie, že platí aj na ňo. No ale najprv by som prosil, hádam tú armádu. Hej? Pán minister obrany má mušku a koník. Pán minister obrany je velký pištolník. Za každým, keď kráča na letisko, kolb mu visí proklatě nízko. Tuším, že sa práve blíží ku mne, zostávat s ním je nerozumné. Netužím prísť do rany ministrovi obrany, len číme ďalej do brány. Ministerstva obrany radšej pridám do kroku a hovorím si, môj ty pane, čo agra sa z neho stane, ministerstvo útoku. Ten druhý pán minister obrany hrdo zastáva svoj post. Pán minister obrany má temnú túto budúcnosť. Maličko ma z neho bolí hlava, veď najradšej má povel ľava, ľava. Tuším, že sa práve blíži ku mne, zostávať s ním je nerozumné. Zabije ma balaškou, čo si schoval za flaškou, len čím ďalej od brány. Ministerstva obrany hračej pridám do kroku a hovorím si, môj ty pane, čo agra sa z neho stane. Ministerstvo útoku, veď hovorím útoku, útoku. Obrazovky na nás kukol, všetky deti skríkli kuko! A už reční a už čo si hapká. Nie, ani kuko, ani skúby, ešte najskôr kto si skúby. Skrátka je to celkom iná bábka. Len čo sa stal šéfom telky, spravil prieskum riaditeľský, zistil, že nás nikto nemá rád. Spravte s nimi proces krátky, píšu babky demokrátky, humoristov treba zakázať. No dobré, ale čo miesto toho? Možností je mnoho. Takže nemusíme ďalej tápať. Pán riaditeľ dostal nápad. Nebude stáť veľa. Veľa! A je to sranda skvelá. Skvelá! Pravidelný večer pána riaditeľa, teľa, teľa, riaditeľa. Od tej chvíle je to jasné, končia filmy, drámy, básne, rušia sa aj správy o počasí. Načo nogu skrúcaného, keď tu predsa máme jeho, pán riaditeľ denne sa nám hlási. Deti, mládež, páni, panie, len nejaké prepínanie, to by ste ho teda riadne dožrali. Práve vyzval všetky byty, odmontujte satelity, zrušte všetky zahraničné kanály. A čo miesto toho? Možností je mnoho. No fajn, takže nemusíme ďalej tápať. Pán riaditeľ dostal nápad a nebude stáť veľa. A čo je hlavné, je to sranda skvelá. Skvelá! Pravidelný večer pána riaditeľa, teľa, teľa. Riaditeľa, teľa, teľa, riaditeľa, teľa, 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 riaditeľa.
Vážené auditorium, ctené osadenstvo nášho muzikového sanatória, to, že naše televízne pesničky budú mať priam magickú moc, to sme síce tušili, čo to sme vedeli v podstate, ale že sa priam hrozivo začne naplňať ich prorocký odkaz, tak to poviem vám, to zaskočilo aj renomovaných znalcov a vykladačov temných síl. Všimnite si, ďalšia trojica piesní, ktorá na svojej mini ploche odráža pohľad do nedávnej minulosti, to je tá prvá, podobu súčasnosti, druhá, a v tej tretej dokonca priezračnú víziu neďalekej budúcnosti. Predstavuje klasickú liečbu šokom. Pripravte sa. Toto už, poviem to surovo, nebude sranda. Opäť sa maximálne uvoľníme. Treba aj zo zamestnania, ak máte nejaké osobu. Oslobodíme sa od problémov všedného dňa. Prestávame myslieť na starosti. Veď oni tu budú aj bez toho, aby sme sa nimi ustavične zožierali. Na nič nemyslíme. Upadáme do bezstarostnosti. V podstate aj do beznádeje. Vážení, všívajme sa do toho. Ide na vás únava. Príjemná únava. O smrti som nehovoril. Čo to tam? No nič, vyneste ho znova. Jeden. To sa nemusí vždy riešiť číslovkami. Tam môže byť napríklad podlhovastý hlboký tón. Viečka vám oťažievajú. Sú stále ťažšie a ťažšie, ale to nič, hravo ich otvoríte a počúvate. Vykúklo spoza hustých mrakov, nesmelé slnko za ním hneď, ako by nič a bez rozpakov vychádza z leskných bavorákov. Tieňový kabinet. Tieňový kabinet. Čo tieň, to človek cituplný, pozorný pohľad, vážny hlas. Tu, čo sa slúbi, to sa splní, pravda, kým boli na výslní. Nemali na to čas. Na veru, nemali na to čas. Jasajte, paneláky, zatlieskajte dvory. Práve nám tiene vošli do deja. Podpaľač vykrikuje, ľudia, Boží, horí! A zlodej volá, chyťte zlodeja. Tieňový kabinet sa radí, nehádže flintu do žita, dáva si zo pár predsavzatí, tu je to prvé, keď sa vráti. Tak nám to spočíta. Tak nám to spočíta. Dovolte skeptikovi predpoveď len krátku, netreba na ňu stovky dlhých viet. Opäť sa na pár rokov ocitneme v chládku, keď vyjde z tieňa tento kabinet. Štýle svojho predáka Ivan L. a Olga K. presvedčili, že im patrí renta. Olga K. a Ivan L. vyrazili na povel prevalcovať pána prezidenta. Zákon, slušnosť, etika, také sa ich netýka, tak nech sa z hradu paku je ten detko. Oni sú tu víťazi, tak nech im to nik nekazí. Vyhrali a víťaz berie všetko. Už nikdy žiadny svár. Voliči, umyte si tvár studenou vodou.
Viva Slovakia, jesenný vietor zavíja. No a čo občan, nula bodov. Ivan L. a Olga K., to je teda ponuka, to je ozaj čosi mimoriadne. Olga K. a Ivan L., iný nik sa nenašiel, že by víťaz bol tak rýchlo na dne. Olga K. a Ivan L., páni, to bol debakel, videlo to aspoň 20 svedkov. Vývad, hurá, zas je tu úroveň bufetu, veď sme doma a víťaz ber je všetko. Už nikdy žiadny svár, poliči, umyte si tvár studenou vodou. Vývad Slovakia, jesenný vietor zavíja. No a čo občan, nula bodov. Priatelia, vy nakladať sily, na čo je nám šikovnosť a schopnosti a um. Veď tí, čo sa konečne vládnuť osmelili, zo všetkého najviac ľúbia provizórium. Vybodni sa na prácu, daj si 4 deci, do corkoňa zamuruj si jeden veľký rum. Vieme, čo nás neminie, vidíme to všetci, po slovensky budúcnosť je provizórium. A ten vinec, čo nás čaká, bude ozaj vzorný. Zostáva nám už len dúfať, že je provizórny. Zbytočné je vyčítať si chyby, omily, dámy, páni, máme len to, čo sme si zvolili. Na tešenie preskakujú vatri chlapci hôrni. Zostáva nám už len dúfať, že sú provizórni. Pri oslavách nedostanú, viete, vy i ja, príjmu zákon na ochranu. Provizória, v provizornom režime, tým sa dobre žije, pre ktorých je výhodný len zmetok, chaos, šum. Po bálkach ich čakajú skromné provízie za to, že nám pripravili provizórium. Ten vinec, čo nás čaká, bude ozaj vzorný. Zostáva nám už len dúfať, že je provizorný. Zbytočné vyčítať si chyby, omily, dámy, páni, máme len to, čo sme si zvolili. Na tešenie preskakujú a tri chlapci hôrny. Zostáva nám už len dúfať, že si provizorný. Pri oslavách nedostanú, viete, vy i ja, príjmu zákon na ochranu provizória. Dámy a páni, milí frekventanti nášho kurzu prvej svoj pomoci. Už v tejto chvíli vám môžem blahoželať, stávate sa absolventami. Zapriam symbolický poplatok. Ja neviem, čo to stalo. Posedenie je dokonca zadarmo. No proste ste získali odolnosť voči vymývaniu mozgu. Masáži podvedomia. Stali ste sa imúnnymi voči šíriacej sa nákaze, ktorú asi nikdy celkom neodstránime, ale nemusíme jej podľahnuť. Používajte však túto našu ochranu. Noste ju všade so sebou. Použiť sa dá viacnásobne a riziko sa za každým zmenšuje. Nahrali sme ju pre vás s láskou a s jedinečným košickým obecenstvom, ktorému ako bezplatnú prémiu pridávame navrch ešte malú ukážočku z kurzu sebaobrany. Jeho vydanie plánujeme v budúcnosti, lebo v minulosti je to somarina. Takže dovidenia
prakticky hoci kde, treba aj na ulici, či u nás doma, v divadle, či na obrazovke, ale to už naozaj nikto nevie kedy. Proste niekedy. Alebo ako sa na Slovensku zvyklo vravieť, keď Báčik z Chocholova umrie. Prosím vás, nechajte ma dohovoriť. Zatiaľ sa mu očividne darí. Babka, poďme po obede do zoologickej záhrady. Poznám vnúčik lepšie miesto, to ti zoo nahradí. Iste sa ti bude ľúbiť velice. Uvidíš tam hieny aj opice, carár, poď so mnou na námestie vnúča. Ukážem ti, že som babka Rúča. Poď vnúčik, dokiaľ sa mi nedrieme, pretože mám pocit, že si dneska udrieme. Sme tu všetky, už len Anča chýba. Hen vidím Žitného a Hríba. Len sa dobre dívaj, vnúčik môj sladký, tak útočia babky demokratky. A! Ša! Ču! Ču! A! Ešte jeden! A! Babka, poďme po obede do cirkusu kľudský. V cirkuse tam trápia zvery, Peťko, my musíme byť ľudskí. Pôjdeme tam, kde sa platiť nemusí. Máme svoje zverince aj cirkusy. Buď pyšný, že máš takú starku, len si spomeň na tú novinárku. Razím do nej neuholami ani co, no, tak som na nej dolámala barázo. Keď ju Anča do píšťaly kopla, pán policajt povedal len hopla. Za uši si zapíš, vnúčik môj sladký, to sme my, tie babky demokratky. Wow!